Pred pár dňami som videla film, ktorý sa volal Pošli to ďalej. Ak ste ho videli, tiež viete, o čom hovorím. A vy, ktorí ste ho nevideli, tak si ho skúste pozrieť alebo sa len inšpirujte tým, čo v skratke o tom chcem povedať. Malý chlapec premýšľal o svete veľmi jednoducho ľudsky. Vymyslel systém, ktorý je naozaj nám ľuďom tak blízky a prirodzený, len zo strachu nie sme schopní prejaviť svoju ľudskosť a zraniteľnosť. On vymyslel, že pomôže 3 ľuďom, ktorých požiada, aby tiež pomohli ďalším 3 ľuďom. A predstavte si tú reťaz, keď každý jeden človek, ktorému niekto pomohol, pomôže ďalším 3 a tí 3 ďalším 3 a tak ďalej. Aké krásne prostredie a energie by mohli vzniknúť. Nie som naivná a preto neverím, že každý človek dokáže prekonať ten obrovský strach, prejaviť svoju slabosť, proste prekonať ten strach, byť ľudský, prejaviť sa taký, aký naozaj je. No tento týždeň v práci ma presvedčil, že je veľa dobrých ľudí. Je veľa ľudí, ktorí túžia byť ľudskí a stretávať sa s ľuďmi, ktorí sú k ním milí, ktorí sa na nich usmievajú. A tento chlapec to poňal tak, že pomôcť človeku urobiť niečo veľké, čo nedokáže sám. Ale poďme na to jednoduchšie. Skúsme urobiť pre niekoho úplne cudzieho, alebo aj blízkeho, samozrejme. Niečo veľmi, veľmi malé, ale pritom s veľkou hodnotou. Napríklad chodiť po ulici a mať milý výraz v tvári. Usmiať sa, podržať niekomu dvere, pomôcť mu s táškami, odviesť ho niekam. Byť ľudský. Prečo to vlastne nerobíme? A ja sa už veľmi dlho pokúšam zaujať vás tým, aby sme niečo takéto, takúto reťaz ľudskosti vytvorili. Som trochu smutná z toho, že naozaj nikto nie je schopný niečo také urobiť a šíriť ďalej. No v hĺbke srdca verím, že aj keď nebudem o tom vedieť, že to urobíte. Že pošlete ďalej dobrý pocit, úsmev a ľudskosť a požiadate tých ľudí, ktorým to dokážete dať. Toto je Verdi. Andrga tu do mňa neznáša, keď nahrávam alebo čumím do mobilu. Je to taký malý antivírus, aby som sa nenakázila zbytočne závislosťou na mobile. To som odbočila. Ale ak dokážeme šíriť tú ľudskosť a požiadať iných, aby ju šírili ďalej, verím, že náš svet bude naozaj lepší, pretože to záleží len od každého z nás. A ja verím, že my sme vo vnútri ľudskí. Aj tí, ktorí vyzerajú drsne a veľmi neľudsky.
Domnievam sa, že sú veľmi zranení a nikto im nedal šancu, aby boli lepšími ľuďmi. Tak čo myslíte? Dokážete prekonať strach z toho, že by vám niekto ublížil? A budete ľudskí? Ešte dodám jednu vec. My sa tak veľmi bojíme, že nám niekto ublíži tým, že odhalíme svoje slabosti, že sme radšej celý život sami k sebe zlí a ubližujeme si, aby sme žili život, ktorý sa nám nepáči. Tak čo myslíte? Čo je lepšie? Ja viem, že viete, čo je lepšie. Tak vám držím palce, aby váš svet bol naozaj krásny. Majte krásny deň.